Čaute pozerači, dneska máme ďalší deň za dňom a ja sa hlásim s pravidelným reportom. Dneska máme 1.7. a meniny oslavuje Diana. Takže Diana nám prajeme všetko najlepšie a veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia, šťastia. Každopádne dnes máme ešte Medzinárodný deň vtipov a mňa napadá len jeden. Vieš, kedy 2 plus 2 je 5? Myslíš si, že hovorím somarinu, ale v jednom prípade 2 plus 2 je 5. Len v tom prípade, že neviem rátať. Čiže keďže dneska je Medzinárodný deň vtipov, tak mi nejaký vtipik nechajte v komentári, možno ma pobaví. A nezabudnite na dezodorant a pitný režim v akékoľvek forme, lebo dneska bude teplúčko, tak ako včera. Čiže majte pekný deň a užite ho v zdraví. Do pozretia, pozerači.